Milí priatelia, Keďaš Baratej. V úvodnom videu tejto druhej minisérie som sa vás opýtal na váš názor na možný volebný výsledok strany Aliancia Severčiek v nadchádzajúcich parlamentných voľbách. Ponúkol som vám aj 4 možnosti. Možnosť A, že strana získa 3%, B, že percent získa 4%, C, 5%, ktoré jej zaručujú vstup do parlamentu, alebo D, 6 a viac percent, kedy bude mať strana aj lepšiu východiskovú pozíciu pri povolebných rokovaniach. Ďakujem za každú odpoveď, ktorú ste mi napísali, či už verejne alebo súkromne. V tomto videjku vám prezradím, aký je môj názor a zároveň vám chcem ukázať aj dôvody, prečo si ho dovolím takto verejne vysloviť a stáť si za ním. Je možné, že so mnou nebudete súhlasiť. Vaše názory ma zaujímajú a budem veľmi rád, keď sa o ne v komentároch podelíte tak so mnou, ako aj s tými, ktorých tieto videá zaujali. Poďme teda na to, aký volebný výsledok predpokladám pre stranu Aliancia Severčiek ja. A prečo si to dovolím tvrdiť. Začnem od konca a najprv vám poskytnem údaje. Odrazím sa od základných dát štatistického úradu. Z výsledkov sčítania obyvateľov bolo na Slovensku k 1.1.2021 niečo nad 420 000 občanov maďarskej národnosti, čo predstavuje 7,75% z celkovej populácie Slovenska. Tabuľku máte vedľa. Táto komunita v posledných 3 rokoch nemala plnohodnotné zastúpenie v Národnej rade Slovenskej republiky, hoci vo voľbách 2020 boli aspoň 2 subjekty, ktoré sa o ich hlasy uchádzali. Vysvetlíme si, prečo si myslím, že táto situácia vo voľbách 2020 nastala. Najprv sa však pozrime na to, čo sa udialo vo voľbách v roku 2016. Od roku 2016 maďarskú komunitu v nie úplne želanej vláde so Smerom aspoň čiastočne zastupovala strana Most Híd, ktorá sa do parlamentu dostala so 6,5% a v týchto istých voľbách ostala mimo parlamentu strana maďarskej komunity so 4% hlasov. Teda v roku 2016 takmer 270 000 zväčša maďarských voličov týchto dvoch strán predstavovalo viac než 10% celkového počtu voličov. Opakujem, 270 000 predstavovalo 10% z celkového počtu voličov. A teraz sa presuňme do roku 2020. Dôležitá otázka je, prečo po voľbách 2020 teda nemalo týchto takmer 207 000 voličov opäť zastúpenie v parlamente? Odpoveď znie, lebo sa ich hlasy rozdrobili nielen medzi 2 maďarskými stranami, a teda Bugárovým oslabeným Most Híd a spojenou maďarskou komunitnou spolupatričnosťou, ale bol tu ešte niekto tretí. Ako to teda v 2020 skončilo? No tak, že napriek tomu, že jadro maďarskej voličskej komunity, asi 170 000 voličov, sa ukázalo ako jedno z tých poctivejších, strana Most Híd získala iba 2% a maďarská komunitná spolupatričnosť Magyar Közösségi Összefogás necelé 4% z celkových voličských hlasov. Ale kam išlo tých ostatných takmer 100 000 hlasov, ktoré tam boli v roku 2016? Ostatné hlasy išli hlavne smerom k Matovičovmu Olano, ktoré malo na svojej kandidátke okrem iných aj pána Gábora Grendela, ktorému samotnému sa podarilo získať viac než 130 000 preferenčných hlasov. Teda mi z toho vyplýva, že ak by sa jadro maďarskej voličskej základne spojilo a hlasovalo za jeden politický subjekt, ten by s prehľadom prekročil 5-percentný prach a v tomto prípade by sa Aliancia s prehľadom dostala do parlamentu. Ak by sa však k ním pridala aj časť slovenského obyvateľstva južných a východných krajov našej krajiny, tak by sme tu mali silný politický prvok, ktorý by mohol zastupovať svojich voličov a hájiť v prvom rade ich záujmy. Preto si myslím, že správna odpoveď na moju
pôvodnú otázku znie D. Strana Aliancia Severčiek môže získať, a verím, že získa, 6 a viac percent v nastávajúcich voľbách do Národnej rady Slovenskej republiky, ktoré sa uskutočnia 30. septembra. Ako to vieme spolu dosiahnuť, si povieme v najbližšom poslednom videu tejto série pod názvom Buďme spolu, hlas juhu. Ďakujem vám za pozornosť, köszönöm a figyelmüket, dovidenia a viszontlátásra.